Ahojte, ahojte, ja vás vítam v novom videu. A v dnešnom novom videu vám ukážem, že s takouto gumičkou môžete strieľať. A možno, že si teraz hovoríte, že hej, to sú to gumičkou, ako sa dá sa vôbec strieľať? A toto vôbec ako funguje? Vo v tomto dnešnom videu sa to dozviete, že ako to funguje. Takže ja som sa to učil na YouTube. Som pozeral také video na YouTube, že od Prank Bros, takže neviem, že či niekto z vás poznal tých nemeckých youtuberov, ale keď niekto z vás poznal tých nemeckých youtuberov, alebo keď pozeráte ich, keď ich videa pozeráte, tak som veľmi rád a oni ešte také video natočili. TikTok Life Hacks, ktoré môžete spraviť, napríklad ešte aj viac veci ukazovali, ale tie viac veci neviem, len iba toto vie. Takže v dnešnom tutoriáli, ale v tomto videu vám ukážem, ako si na vašu ruku môžete natiahnuť tú takúto gumičku. Takže ku tomuto potrebujete len iba gumičku a ešte nejaké veci, ako napríklad džus, alebo papuče. Ja viem, toto nie sú moje papuče, ale toto sú moje maminej papuče, ale to nevadí. Takže napríklad teraz, tuto sú tie papuče, hej? A keď vy teraz chcete do toho streliť, vy nesmiete takto spraviť s gumičkou, že napríklad ako takto, pretože takto vám to nebude fungovať, keď takto si to iba natiahnete a takto. Nie. Ani takto to nebude fungovať, keď takto si to natiahnete. Nie. Len iba takto to bude fungovať, keď takto si to natiahnete na prst. A teraz pozerajte pozorne, že ako to robím. Hej, takže tuto si to dáte na prst. Na tento maličký prst si dáte túto gumičku. No a keď už to máte na prst, takže to si musíte takto natiahnuť proste jednoducho, hej. Takto si to dáte na prst. Semka na prst si to dáte. A no, a takto, keď už to máte na prst, tak vy to musíte okolo vašeho prsta to otočiť. Takto. A preste pri váš palec. A takto, a potom takto to môžete dať na prst, ale semka, ja by som vám odporúčal semka, pretože takto potom najlepšie budete vedieť strieľať. No a keď už to máte natiahnuté takto, tak už len stačí iba vystreliť, hej. A ja vám to ukážem, že ako s týmto môžete vystreliť. Takže vy musíte proste jednoducho namieriť, keď aj máte prizela papuče, vaše, alebo vaše maminej papuče. No a keď už to máte na prste, tak už to stačí iba takto vystreliť. Pozerajte, ale pozorne, že ako to vystrelím. Vidíte, takéto ľahké je to vystreliť so gumičkou na papuče. Jednoducho, má tu moja starka, som teraz pýtuje, že ako. Teraz, keď sa to spýtujete sa, že ako som to pustil z môjho prsta, že ako som to vystrelil z môjho prsta tú gumičku. Takže ešte raz, pre takých, tých, ktorí ma zle pochopili, dajte si na tento prst, iba na tento prst si dajte tú gumičku, nie na tento, ani na tento, ani na tento. Len iba na tento prst. Na tento malý prst dajte si gumičku. Takže môžete to dať to semka, alebo semka, je to jedno, ale lepšie je to dať semka, takže takto dole. No a keď to máte, takto si to otočíte o vašu ruku, o váš palec, takto. A teraz takto, o váš palec. Ja viem, som zlý vo v tomto, ja viem, takže netreba písať do komentárov, hej Dávid, ty to robíš zle. Nie, ja to vôbec nerobím zle, proti tomu ja to aj veľmi dobre robím. Takže takto, otočíte si to o ruku, pozerajte,
takto a na váš prsto natiahnete. Teda je to veľmi ťažké teda, nie je to také ľahké. Takže natiahnete proste jednoducho na prst, teraz vám to v rýchlosti ukážem, takto na prst, takto si to otočíte o ruku, dáte si to na prst a je to. Ale vám to nesmie spadnúť, keď vám to spadne, tak potom opäť si to musíte dať na prst a potom to je problém. Tak pre tých to není problém, tí, ktorí to vedia dať na prst. A tí, ktorí to nevedia dať na prst, tak pre tých už je to problém. No a keď už to máte, natiahnuté na prst, tak už môžete si strieľať na papuč alebo na hocičo. Akože nie na hocičo, pretože napríklad juice nespadne, táto fľaša nespadne. A napríklad takéto veľké fľaša ani nespadnú, takže to škoda to aj na to, do toho aj strieľať. Napríklad takéto papuče. Napríklad do papuče to sú, to je ľahké streliť do papuče. Takže keď už to máte na prste, tú gumičku, tak takto jednoducho s týmto prstom, s týmto dolným prstom, s týmto tuto, to pustíte. Áno, tak. Áno. No a vidíte, takéto ľahké je to sa naučiť, že ako si to môžete natiahnuť na vašu ruku a na váš prst, takúto gumičku. Je to jedno, že akú gumičku máte doma, len proste jednoducho musíte mať doma gumičku. Keď už ani nemáte takúto gumičku doma, tak môžete mať kľudne aj inú gumičku doma. Je to jedno, že akú máte doma. No a keď ste toto video nepochopili, tak ja sa ospravedlňujem sa, keď ste toto video nepochopili, že neviete proste jednoducho, ako sa natiahne na prst. Ja to ešte raz vám ukážem. No, aby ste to pochopili. Takže takto, počkaj, takto na prst si dáte na tento malý prst. Takto. Potom musíte si otočiť takto ruku. A túto gumičku si pretiahnete takto a na ruku a potom na váš prst. Takže za to vám to ukážem, aby ste to vedeli, že ako to treba. No a keď už chcete vystreliť, proste jednoducho vystrelite, musíte len spustiť iba, len tento malý prst. Takže to úplne tohle. A takto, takže 3, 2, 1, teraz vám to ukážem, že ako to vyzerá, keď to vystrelíte. Vidíte, takto to vyzerá, keď to vystrelíte. No takže už aspoň budete vedieť, že ako to treba teda doma. Natiahnuť tú gumičku na vašu ruku a na váš prst. Takže aspoň to budete vedieť. A to je v tom dobre. Ale pozor, na to jedno vás upozorním, na to upozorňujem sa, že keď viackrát si to natiahnete na prst a na ruku, tak toto sa stane so vašou rukou, ako aj mne. Červenú budete mať túto ruku. Čiže môžete vidieť, že ja mám túto červenú moju ruku a ešte túto som mal prst červený, ale to prejde. Akože mi to osobne, mi to nebolí a dal sa to prežiť. No, takže to bolo všetko z tohto dnešného videa. Ak sa vám tento tutoriál video páčilo, tak budem veľmi rád, keď ma podporíte lajkom. A bol by som veľmi rád, keby ste ma podporili aj so s tým, že kliknete na tlačítko odber a hneď vedľa na tlačítko zvonček musíte zapnúť všetko, a to kvôli tomu, aby ste nezmeškali žiadne moje video, ktoré budem vydávať na YouTube. Tak aby vás to upozornilo, že David Production vydal nové video. No, že nahral nové video. Pretože môj YouTube kanál tak sa volá, že David Production.
na kamerách. No a až keď niekto mi chce dať odber na YouTube, kľudne môžete mi dať odber na YouTube, takže klikajte dovtedy, dokým sa to dá, na odber tlačítko. Bol by som veľmi rád, keď každý by ma podporil na YouTube. A dúfam, že dosiahnem tých aspoň tých 100 odberateľov aspoň. Takže každý, kto to môže spraviť, prosím vás, dajte mi odber na YouTube. Momentálne mám 44 odberateľov na YouTube, ale to neznamená, že skončím s mojou YouTube kariérou. Nie, neskončím. Ja ešte ďalej budem natáčať video takéto tutoriály a strašidelné videá, takže máte sa na čo sa tešiť. Takže budem určite aj strašidelné videá natáčať, napríklad ako challenge alebo takéto rituálne hry na démona takto. Takže tak. No a ďakujem vám, že ste si každý pozreli toto video. Ďakujem veľmi pekne. No a napíšte dole do komentárov, ak vám tento tutoriál video pomohlo. Takže budem veľmi rád, keď mi napíšte do komentárov dole, keď vám toto video vôbec pomohlo. No a napíšte mi dole do komentárov, že niečo vám to pomohlo, tento tutoriál video. Až keď nie, a keď máte nejaké otázky, kľudne mi môžete položiť, napíšte mi proste dole, jednoducho dole do komentárov, keď ste niečo nepochopili. Alebo keď niečo neviete, že ako to treba spraviť, ja vám pomôžem. Dobre? A toto video môžete, s každým toto video môžete zazdieľať. No a my sa stretieme sa na budúce, takže bol som veľmi rád, že to som, mohol som tu byť vo tomto dnešnom videu. Majte pekný deň a zostaňte zdraví kvôli koronavírus. Dotedy sa majte a stay at home, zostaňte doma. Dotedy sa majte a čau.